Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level obrana pevnostky. Braň pevnostku pred útokom ogrov. Ciele zastav útok na pevnostku. Opäť použijeme rovnaký postup ako v predchádzajúcich leveloch. Budeme mať cyklus while true. Budeme hľadať vlajky nepriateľov. Vlajky budeme dvíhať, čím sa budeme presúvať na požadované miesto. A na nepriateľov budeme jednoducho útočiť. Takže cyklus while true. Nájdeme si vlajku. Môže byť aj zelená. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Toho nepriateľa si uložíme do premennej enemy. Ak bude existovať vlajka, tak ju jednoducho zdvihneme. Metóda zdvihni vlajku má argument flag, ktorý zodpovedá tejto vlajke. A dáme inak, ak je nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Celý program. Vrátime sa späť. Navrát späť. Útok je najlepšia obrana.